Milé dámy, vážení páni, dobrý deň. Moje meno je Martin Lichý a vyštudoval som stavebnú fakultu v Bratislave pod vedením už legendárneho profesora Petráša. Svoje skúsenosti som potom pretavil do reality v projektovej a inžinierskej organizácii ako taký živnostník, ako projektant TZB. A asi v strede mojej ďalšej kariéry som bol súčasťou technického oddelenia v SIKE. A na fotke vidíte moje super mentálne rozpoloženie, keď som sa vrátil druhýkrát do Hilti. K Hilti ako takému. Hilti je firma, ktorá je dodnes rodinná. A v roku, niekedy v 60. rokoch minulého storočia uviedla na trh prvé vŕtacie kladivo s elektropneumatickým príklepom. Dodnes je zvláštna alebo výnimočná tým, že o Hilti sa vždycky budete baviť len s niekým z Hilti. To znamená, že nie je veľmi dobrý nápad, keby ste si kúpili vŕtačku Hilti na parkovisku pred Hornbachom. Ja sám som v tejto chvíli jedným z 30 000 veľmi spokojných zamestnancov Hilti s dobrou kultúrou. A tu by som dal malú odbočku. V takých bežných prezentáciách dnešných dní veľmi často vidíte, akým spôsobom sa prejavuje vývoj alebo postupnosť, pokiaľ sa jedná o traktory. Ja by som vám teraz ukázal, ako sa zmenili vŕtačky za posledných 60 rokov. Vŕtačky vyzerajú úplne inak, pôsobia inak, sú o mnoho bezpečnejšie a ako je to možné? Je to možné len vďaka tomu, že my ako Hilti venujeme strašne veľké množstvo peňazí do inovácií a tým pádom vieme priniesť veľké množstvo inovácií každý rok na lokálne trhy alebo na celosvetové trhy. Nezabúdame na udržateľnosť a už budúci rok by sme chceli byť CO2 neutrálni na celom svete, za čo dostávame adekvátne ohodnotenia vo forme napríklad zlatého hodnotenia od EcoVadis. Čomu by som chcel venovať počas nasledujúcich 15 minút, 11? Sú to podpery elektro- a potrubných trás. Spomenieme trošku protipožiarne prestupy. Budeme sa baviť hlavne o uskutočniteľnosti, ktorá vždycky vyplýva z koordinácie a z uvedomenia si postupov, ako nasledujú na stavbe. A spomenieme alebo zabrdneme aj do budúcnosti stavebníctva. Možno sa mnohí z vás pýtate, čo robí vŕtačková firma na takom sympóziu, ako je dnešné. Ale Hilti je firma, ktorá vyvíja, vyrába a dodáva také modulárne montážne systémy pre uchytenie alebo podopretie médií potrubných alebo elektrických na projektoch, na ktorých pracujete možno aj vy všetci. To je zobrazené na tom ľavom a pravom obrázku. Úplne rovnaký princíp dokážeme uplatniť aj u protipožiarných upchávok, ktoré dokážeme umiestniť už v úvodnom štádiu výstavby priamo do betonáže. Ako príklad by som uviedol takú prípadovú štúdiu výrobnej haly firmy Inobat, čo je vlastne slovenský startup, ktorý bude vyrábať vysokovýkonné batérie pre dopravné prostriedky. Bol to projekt, alebo je to prebiehajúci projekt rekonštrukcie existujúcej výrobnej haly, ktorá bola spracovávaná formou design and build pod taktovkou Takenaka Europe, s ktorými sme veľmi úzko spolupracovali už pri návrhu. Toto je možno obrázok, s ktorým sa stretávate každý deň. Je to veľmi malý priestor, potrubný alebo inštalačný koridor, do ktorého je potrebné zmestiť veľké množstvo potrubí a elektrotrás. Akým spôsobom sa s tým vysporiadať? Samozrejme, potrebujeme urobiť koordináciu, ale potrebujeme sa veľmi často zamyslieť nad tým, kedy kto nastúpi a akým spôsobom je vôbec zrealizovateľná takáto situácia. Prečo? Aby sme predišli takýmto situáciám.
je možné, že na stavbe sa bude hádať alebo bude vznikať akási trenica medzi inštalatérom potrubia a inštalatérom elektro? Je možné, že sa nevedia dohodnúť, kto kedy nastúpi, kedy kto bude montovať tú svoju časť? A je možné, že manažer stavby potrebuje riešiť takéto situácie? Budeme sa my ako BIM len s úžasom prizerať, alebo situáciu vyriešime? Môžeme to urobiť nasledujúcim spôsobom. Napríklad prvá profesia namontuje primárnu konštrukciu podpier a umiestni svoje potrubia. Nasleduje ďalšia profesia, v tomto prípade chladenie, ktorá namontuje svoje potrubia a všimnete si, že v tejto chvíli sa stáva strop alebo priestor nad týmito potrubiami nedostupný a v prípade nedostatočného premyslenia situácie by nebolo možné namontovať potrubia v druhej a elektrické trasy v tretej vrstve. Čo k tomu dodať? Koordinácia ako taká je dôležitý bod a máme mnoho nástrojov, ktoré pri projektovaní dokážeme využiť ako clash detection a podobné nástroje. Avšak nikdy nedokážeme odstrániť taký ten ľudský inžinierský ktorý dokáže zvážiť všetky situácie a dokáže zvážiť postupnosť, v akej budú prichádzať jednotlivé profesie na stavbu. Tá emócia zo stavby je potom strašne pozitívna. Keď vidíte na tej ľavej fotke obrázok z tej prvej fázy, v tejto chvíli došlo k inštalácii tej prvej vrstvy, prvej etapy montáže potrubí. V prípade, že by už vtedy by nebolo namyslené, vymyslené, vyšpekulované, akým spôsobom sa pripojí druhá vrstva, tretia vrstva a štvrtá vrstva, už nikto by si s tým takmer nevedel poradiť. A náklady na takú montáž by stúpli aj materiálovo a stúpil by aj časovo. Pravá fotka, za ňou by ste videli takého vysmiatého elektrikára, ktorý jednoducho dodržal termín a všetko je tak, ako má byť. Keď by sme sa pozreli do budúcnosti stavebníctva, navodím situáciu, existuje informačný model, v ktorom každý element má svoje umiestnenie, minimálne svoje umiestnenie, minimálne svoje koordináty. Teraz si predstavte, že tie koordináty potrebujete, alebo chceme ich uviesť do reality. A je možné to urobiť veľmi jednoduchým spôsobom. Použiť robotickú laserovú hlavu, ktorá nám svojim laserovým lúčom skrátka určí, ukáže na stavbe, kde ktorý element má byť umiestnený. Obmedzujeme chyby, obmedzujeme starosti a skracujeme čas výstavby. A teraz si predstavme, že táto robotická hlava bude ovládať automatického vrtacieho robota, ktorý sa rozbehne po stavbe a ktorý vyvrtá všetky potrebné otvory, všetky potrebné diery na kotvenie technológií na poschodiach. Vyvrtať diery pre elektrikára, chladiara, kurenára, vzduchotechnika, elektrikára. Ak sa nad tým zamyslíme, tak dokáže vyvrtať otvory aj pre sadrokartonára. Čo k tomu potrebuje? Pridať dva jednoduché parametre. Hĺbka kotvenia alebo hĺbka vrtania a jeho priemer. To je všetko. Na záver vložím možno iba rečnickú otázku. Je náš dizajn alebo je náš projekt vytvorený metódou BIM alebo je jeho ultimátnym cieľom mať krásnu geometriu a byť naplnený veľkým množstvom údajov? Nie je to, alebo dokázali by sme využiť potenciál tohoto projektu, toho dizajnu do budúcnosti ďaleko viac? Odpoveď je celkom jednoduchá, skrýva sa v robotizácii, v pokročilom vymeriavaní, dokážeme robiť dnes už spomínané prefabrikácie, dokážeme využiť potom pokročilú logistiku alebo inteligentnú logistiku, kedy dokážeme dodávať správny materiál, správny čas na správne miesto.
A v neposlednej miere je to ten inžinierský ktorý všade potrebujeme vložiť. Ešte tá umelá inteligencia stále nepresiahla tie naše možnosti. V tomto prípade nám sa podarilo, v prípade Inobatu, nám sa podarilo zjednotiť ten kotevný systém do jedného celku. Dokázali sme ušetriť počet alebo množstvo použitého materiálu a skrátiť proces výstavby. Keď sme hovorili o tom inžinierskom ume, mňa napadne vždycky meno jednoho môjho obľúbeného kolegu, to je Juraj Valner, on je, verím tomu, že je niekde tu dnes. On má dnes totiž narodeniny a ja som mu chcel poďakovať za to, že bol súčasťou aj tohto nášho projektu, úspešného projektu. A Juro, gratulujem, ďakujem a gratulujem k tvojmu sviatku.